športovec, tuto práve zo Štrbského plesa, hovorí synovi, počúvaj chlapče, ja som z teba tak strašne nešťastný, že to snad není možné. Ty nevieš hrať hokej, ty nevieš hrať fotbal, ty nevieš lyžovať, dokonca teraz, jak tu skáču tí chlapci, nevieš skočiť jeden skok, ty si taký tvrdý, jak toto drevo, na ktoré ja klopem. A chlapec hovorí, táto, niekto klope. Posledný pretekár, trošku zmrzačený, Karol Duchoň. No. Ja tej Bačovskej by som mohol... Nech sa páči, nech sa páči. Bača s Valachom tak sedia a Valach hovorí Bačovi, Bača, počul som, že budete dedo. A to už ako, vraví Bača. Nuž počul som, že dcéra vám čaká dieťa. A to už ako. Nuž asi bola s nejakým chlapom. Nuž iba ak tak. Sedí Bača s Valachom, takto sa opalujú na slniečku, naraz príde jeden Mercedes, Rakúšák, vystúpia z toho 4 a hovorí, Guten Abend, haben Sie die Haluška? Bača hovorí Valachovi, čo vraví? Neviem, Bača. Sprechen Sie Deutsch? Čo vraví? Neviem, Bača. You speak English? Čo vraví? Neviem, Bača. Neviem. Parlez-vous français? Čo vraví? Neviem, Bača. Beszél magyarul? A čo vraví? Neviem, Bača. Tí sa nahnevali, chytili takto ruku, mykli na nás, hovoria, hotovo, odišli preč. A Valach hovorí Bačovi, Bača, mali by sme sa už naučiť aj nejaké tie zahraničie reči. A Bačove, čo si sa zblázil, pozri, koľko ich oni vedeli a sa s nami nedohovorili.